Obec Sučany a miestny odbor Matice slovenskej usporiadali 18. októbra oslavy 190. výročia narodenia rodáka, učiteľa a dobrovoľníka za práva národa Ďurka Langsfelda. Po spomienkových službách božích v miestnom evanjelickom kostole pokračovala slávnosť pred jeho rodným domom na ulici Ďurka Langsfelda s číslom 13. Prítomným sa prihovoril starosta Sučian Vladimír Plžík a predseda sučianskych matičiarov Miroslav Miert. Poslanec Ján Mičovský informoval o založení radu Ďurka Langsfelda. Ten udeľujú osobnostiam, ktoré, podobne ako Langsfeld, sú v boji za spravodlivosť nepodkupní. Predseda Matice slovenskej Marián Tkáč daroval obci ním vytvorený obraz Ďurka Langsfelda v uniforme poručíka slovenských dobrovoľníkov. Následne položili predstavitelia obce Národnej rady Slovenskej republiky Matice slovenskej, ako aj zástupcovia mesta Kremnice a kremnickí matičiari vence pod pamätnú tabuľu na Langsfeldovom dome, pri ktorej držali čestnú stráž príslušníci výcvikového práporu z Martina. Ten od tohto roka nesie Langsfeldovo meno. Nasledovala prehliadka obnovenej expozície v dome, kde sa Ďurko Langsfeld narodil, historická prednáška, beseda a kultúrny program. Súčasníci vinov školy i médií len málo čo vedia o hrdinstve Ďurka Langsfelda. Ten sa narodil 16. októbra 1825, študoval na Evanjelickom líceu v Kežmarku a na Evanjelickom kolégiu v Prešove. Matka chcela mať z neho kňaza, ale chudoba rodičov znemožnila mu dokončiť štúdia. Bol pomocným učiteľom v Žabokrekoch a v Martine. Po príchode slovenských dobrovoľníkov do Turca v januári 1849 vstúpil do ich zboru, ako poručík velil Čate a v bojoch, v ktorých pokračoval aj po rozpustení zboru, preukázal veľkú odvahu. 12. mája 1849 prepadla jeho čata v Kráľovianskej doline jednotku uhorskej domobrany, ale nakoniec ustúpili presile. Ďurko sa skrýval, no 20. júna ho vlastný strýko vyzradil za odmenu 300 zlatých. Spolu s ďalšími zajatými ho potom v okovách viedli cez Martin hore Turcom, aby ráno 22. júna došli do Kremnice. Honvédsky major Armin Ďördej nariadil náhly vojenský súd. Žaloba znela: búril slovenský ľud, volal ho do zbrane a i sám so zbraňou v ruke povstal proti zemským pánom, proti Maďarom, zákonom a krajine uhorskej. Langsfeld pred súdom potvrdil vernosť slovenskému národu a ideálom, za ktoré bojoval. Stačilo zaprieť národ a bol by dostal milosť. Do dnešných dní znejú jeho slová pred súdom ako neuveriteľné hrdinstvo i odkaz pre nás. Teraz ma súdia nepriatelia, ale budú ma niekedy súdiť i Slováci a u tých by som nechcel prepadnúť. A my o ňom vieme tak málo. Vo svadobnej košeli od svojej nevesty Zuzky ho honvédsky major Ďördej dňa 22. júla 1849 na jedno humno hneď pri samej Kremnici napravo od cesty do Turca vedúcej ukrutným spôsobom dal obesiť. V mukách ho vešali pred jeho spolubojovníkmi a obyvateľmi Kremnice. Kremnickému šarhovi sa ho ani na dvakrát nepodarilo popraviť. V hrôzostrašnom divadle ho pred plačúcim davom popravili až na tretí pokus za pomoci maďarského vojaka. Jeho telo stotina slovenských dobrovoľníkov, vedená Jankom Franciscim dňa 28. októbra 1849, slávnostne pochovala. Ako spomína Francisci, pre toho hrdinského slovenského martýra my, slovenskí dobrovoľníci, dali sme vyhotoviť asi na siahu vysoký železný kríž a slávnostne osadili sme ho na jeho hrob. Zasadili dve lipy, ktoré vedno s pomníkom časy tuhej maďarizácie neprežili. Na podnet spisovateľa Jozefa Gregora Tajovského, autora divadelnej hry Smrť Ďurka Langsfelda, kremnickí matičiari za pomoci pracovníkov mincovne a obyvateľov Kremnice vybudovali nad hrobom pomník, ktorý slávnostne odhalili 28. októbra 1922. Ak pôjdete autom z Kremnice do Martina alebo naopak, zastavte sa na okraji Kremnice a vzdajte hold hrdinovi hodnému našej úcty.